Ahojte kamaráti a kamarátky, dneska sa s vami chcem podeliť o moju zaujímavú skúsenosť z obhliadky. Konkrétne, aby ste chápali trošku pozadie celej tej príhody, jedná sa o to, že sme boli pozrieť nehnuteľnosť. Ja som prednešok zastupoval záujmy kupujúcich a nepredávajúcich. Kupujúci mali zaujímavú jednu nehnuteľnosť, ktorá bola klasifikovaná ako nebytový priestor, respektíve nachádzala sa suteréne. Bola to taká bývalá ako keby pivničná kopka prerobená na byt, ktorú sa používal na prenajom cez Airbnb. No a vlastne tento kupujúci a respektívne kupujúca mala zájem túto nehnuteľnosť kúpiť v hotovosti. No a ja vám chcem v podstate povedať taký zaujímavý zážitok, ktorý sme mali z tej druhej strany, respektívne ako sa ku nám choval makler predávajúceho, a chcem sa s vami podeliť o túto skúsenosť, lebo naozaj mne sa také niečo ešte nestalo a častokrát my ale ľudia, ktorí kupovali nehnuteľnosť, práve spomínali takéto situácie, že sa im bežne stávali, lebo ja to vždy vidím zo svojho uhla pohľadu, ja som väčšinou vždy predávajúci, málo kedy zastupujem kupujúcich, väčšinou vždy skôr predávajúcich, a preto sa mi tie ich storky zdajú až absurdné, ale dneska som mal tú čest zažiť absurdnú príhodu s realitným maklérom. No, konkrétne chcem podotknúť, že jedná sa o makléra, ktorý je z realitnej kancelárie, ktorú nebudem priamo menovať, nechcem im kaziť meno kvôli nejakému jednému sprostému maklérovi, ale jedná sa o realitnú kanceláriu, ktorá funguje v rámci celého sveta. Je to, funguje na podobnom princípe ako McDonald's, je to veľmi známa značka. Verím tomu, že pod touto značkou pracuje veľa šikovných a dobrých maklerov, ale tento konkrétne hoc tvrdil, že pracuje v realitách 10 rokov, tak vôbec tak nevyzeral. Za prvé poviem vám hneď prečo. A prečo vám vlastne hovorím celú aj tú príhodu. A chcem sa vlastne dotknúť predávajúcich, že keď si predávate svoju nehnuteľnosť, tak dávajte si obrovský pozor, kto vám ten byt predáva. Pokiaľ nemáte nejakého overeného maklera, ktorého vám niekto doporučil a fakt, že viete, že nie ste si istí, že či je dobrý alebo zlý, alebo ste si ho nejakým spôsobom si ho nekonfrontovali, nepredal sa vám na tej obhliadke alebo tak, tak radšej si tú nehnuteľnosť predávajte sami. No a teraz vám poviem, čo sa vlastne stalo. Za prvé, už keď sme prišli na obhliadku, tak makler nám tvrdil, že nebytový priestor sa dá jednak preklasifikovať ako bytová jednotka, čo z môjho uhla pohľadu, keď som videl tú nehnuteľnosť, je podľa mňa takmer nemožné. Za druhé nám rozprával takú absurdnú vec, že pokiaľ je nehnuteľnosť na liste vlastníctva zapísaná ako nebytový priestor, že si tam viete prihlásiť adresu trvalého bydliska. Ja som povedal, že to je nonsens, a on, že ja som si nečítal zákon, že ja viem o tom takto kvázi mi to povedal. Ja, že tak, ako ja sa s vami tu nebudem hádať, nie som tu od toho, ja si chcem pozrieť nehnuteľnosť aj s pánom kupujúcim, ale okej, no však keď nech si myslí, čo chce. On, tento pán, ale vám poviem, on si to milil s apartmanom. Na Slovensku, pokiaľ vlastníte apartman, áno, apartman často zo stavebného zákona je klasifikovaný ako nebytový priestor, ale dôležité je to, čo máte na liste vlastníctva. Pokiaľ na liste vlastníctva máte, že apartman je byt, tak tým pádom si tam viete prihlásiť adresu trvalého bydliska, aj keď je to apartman, respektíve nebytová nebytový priestor. Ale pokiaľ nebytový priestor je to nejaká pivnička, alebo ja neviem, nejaký suterén, proste nejaký nebytový proste priestor, nejak čo bola bývalá kočikáreň alebo tak, a na liste vlastníctva je tento priestor uvedený ako nebytový priestor, nie ako byt, tak tým pádom bohužiaľ vy si tam nemôžete dať adresu trvalého bydliska, a to bol aj prípad tejto nehnuteľnosti. Takže pán makler nás už v tomto smere absolútne a brutálne zavádzal. Druhá vec, chcem povedať, že vy, keď predávate nehnuteľnosť, tak musíte sa pripraviť na to, že vás kupujúci bude konfrontovať rôznymi nepríjemnými otázkami. Mňa, keď ja predávam nehnuteľnosť, mňa doslova ľudia zahlcujú nepríjemnými otázkami, ale je to úplne legitimné. Kupujete nehnuteľnosť, ktorá stojí 100, 200, 300 tisíc. Častokrát sú to vaše buď celoživotné úspory, alebo si proste berete hypotéku na 40 rokov, takže je úplne normálne, že sa pýtate toho predávajúceho nepríjemné otázky, lebo proste chcete vedieť všetko. Pokiaľ vám aj ten predávajúci napríklad nevie odpovedať, tak samozrejme je potrebné, aby vám dodatočne tú informáciu dal, hej? Lebo tak zase nemôžeme vedieť všetci všetko, to je normálne, ale je dôležité, aby ten predávajúci vám proste tú informáciu následne dodal, alebo poprípade vám dal nejakú zmysluplnú odpoveď, a nie aby sa urážal. Tento makler sa urazil na úplne jednoduchú otázku, keď sa ho otec kupujúcej opýtal,
že či do tohto priestoru neprší, lebo v podstate ten priestor bol iba nejaký meter nad chodníkom, respektive okná vytrčali doslova z chodníka, hej, bolo to v súteréne v podzemí a okná vytrčali asi tak 30 cm nad chodníkom a úplne legitímnu otázku sa opýtal, či náhodou prší do toho priestoru, či tam proste nezateká voda potom a tak, čo podľa mňa sa občas aj stať, keď je nejaká poriadna burka a na tento maklér si predstavte, na túto otázku odpovedal tak, že sa urazil a odišiel. Normálne ako nejaká urazená baba alebo chlap, to je jedno, no mne sa vám urazil a odišiel. Takto ja si absolútne nepredstavujem, že by sa choval profesionál. Ja som také niečo v živote nezažil, ale už niektorí ľudia mi toto spomínali, že takto sa makléri, ale aj maklérky častokrát chovajú. Takisto robil veľký psychologický nátlak na kupujúcich, rôzne výčitky im tam dával. Ja chápem, že tieto veľké realitné kancelárie robia rôzne školenia, kde školia svojich maklérov, že ako predávať, že musíte tlačiť ľudí, musíte im dávať proste pocítiť tlak a tak. Ja si myslím, že toto nie je dobrý spôsob, predsa ľudia kupujú drahú nehnuteľnosť, nie je dobre ich vydierať, je dobre im všetko vysvetliť tak, aby oni mali čas si všetko premysleť a na základe toho sa rozhodli. Hej? Takže podľa mňa tieto kvázi, nechcem to povedať škaredo, ale pyramidové praktiky určite nie sú dobré a tento daný makler sa presne takto choval. Hej? Takže keď hľadáte maklera na predaj a nemáte nejakého normálneho, tak radšej si to predávajte sami a nie cez takýchto ľudí, respektive cez takéto realitné kancelárie. Dobre? Ahojte, čaute.